Matej Tuniak Lipták, Zlorisť. Pomaly som položila hlaveni na balvan a cez mieridlá pozrela na operenú beštiu. Periférne som skontrolovala okolie. Len nekonečná púšť a niekoľko drobných skál, v ktorých som sa schovávala pred večerným slnkom. Našťastie bol predo mnou len osamelý jedinec, ktorý si prišiel namočiť zobák do malej oázy. Prehltla som na prázdno. Vybrala som fľašu a pozrela sa na najspodnejšie dve čiarky na riske. Roztriasli sa mi ruky a vynadala som môjmu mladému ja, ktoré sa na škole odmietalo venovať streľbe. Dravec zdvihol hlavu a zaškriekal ako pokazený stroj. Jeho biele oči sa pozerali mojím smerom. Hodila som sa aj s puškou do rozpáleného piesku. Škriekanie sa nieslo nehybným vzduchom a postupne sa strácalo v diaľke. Vyprášila som si červený piesok z rovnako sfarbenej srsti a poškrapkala ňufák. Pokojná hladina ma lákala k sebe, no ostala som skrytá v tieni. Viac ako toho opereného hoveda som sa obávala gnolov. Ten starý tlstý ork mi pred pár dňami nasadil poriadneho chrobáka do hlavy. Zapla som geolokátor. Ikona aktuálnej polohy splašene behala po mape. Najradšej by sa ona mňa spýtala, kde to do bohov sme. Schovala som pušku do obalu a v zápätí vyskočila na nohy. Doriti! Zvískla som. Niečo malé chlpaté sa o mne obtrelo. Neotravovala by som vás, keby sa mi niekto ozval na inzerát. Dúfam, že budete mať záujem zmapovať a ochrániť gnolské tradície. Tlstý ork, pri ktorom si aj jeho stolička mala nutkanie zobrať stoličku, si čítal moju žiadosť. Sem tam zafunel, prehltol hlieny a ja som už len čakala, kedy vydá nejaký zvuk aj z uší. Vieme vám poskytnúť strelnú a sečnú zbraň. Položil na stôl dokument. Zbraň? Ja nepotrebujem... Stratené mesto gnolov. Prerušil ma. Viacero dobrodruhov absolvovalo túto trasu. Nikto ho nenašiel. Podľa mojich štúdií to mesto naozaj existuje. A žijú v ňom inteligentní gnolovia, ako ja alebo vy. Orkský úradník z kuska zamrmlal a víťazoslávne si uľavil. Nie, že by som to počula, ale Foxlingský nos je skutočne citlivý. Nie je mi známa skutočnosť, ktorá by mohla obohatiť náš vzťah s tak mimoriadne agresívnou menšinou. Nemusím vám pripomínať krvavú históriu, zahrňujúcu napadanie dedín a vraždenie. Naše anály dokumentujú gnolské útoky aj na príslušníkov ich vlastnej rasy. Blbosť, kontrovala som. Podľa historických zápisov dokázali niektoré izolované komunity žiť s orkskými dedinami v mieri. A sa dokonca naučili základy reči. Naše prostriedky nie sú určené pre projekty zahrňajúce neefektívne snahy o integráciu problematických minorít. Môžeme vám poskytnúť len zbrane. Načiahol sa do skrine a vytiahol pušku a dýku. Genocída, odvrkla som a vzala si ich. Tak sa to volá, keď ničíte kultúru celej rasy. Vo dverách som sa otočila. Tá dýka je nalomená. Ukázala som mu čiernu čepeľ. Ork sa postavil a stolička radostne zavrzgala. Obsidiánová dýka sa zaraďuje medzi prvotriedne vynálezy. Hrdo vypol pupok. Zriedkavo má tendenciu nalomiť sa. Ale čepeľ
ostáva roky. Dokonale ostrá. Hodila som ju na stôl a trestnutím dverí vyjadrila svoj názor. Pozeral sa na mňa malý humanoidný tvor s 2 nohami a rukami, veľkými očami a dlhým hyením ňufákom. Čierne chlpky na tvári vyzerali ako generáciami opotrebovaný plišák. Gnolské dievčatko behalo očkami po všetkých mojich kontúrach. S foxlingom sa asi nikdy nestretlo. Odplazilo sa meter dozadu. Natiahla som k nej ruku a vypustila dlhé šš. To nie je mačka, spamätaj sa. Neboj sa, povedala som a v zápätí si uvedomila, že mi nerozumie. Gnolíča zastalo a zažmurkalo. Otvorilo ústa, ako by sa ma snažilo imitovať. A potom ukázalo za mňa. Otočila som sa k nehybnej púšti. Zvrtla som sa späť. Bez stôp zmizla. Začula som kroky v piesku. Pokúšala som sa rýchlo rozopnúť obal. Zips sa zasekol a zbraň ostala zakliesnená. Vnadná puška, prehovoril na mňa silný prízvuk. Zdvihla som hlavu. Chudý ork si prehodil plášť cez rameno a vycerel spodné zuby. Netušila som, či sa usmieva, alebo ma chce zastrašiť. Ča tu v diale chláta líško muž? Líško žena, opravila som ho. Podišiel ku mne a kľakol si. Nasával teplý vzduch. Voda je očúrená. Čo? Očúrená, neprajná na pitie. Kývol hlavou na oázu. Kvézalak ju označkoval. Jeden dúšok a skaputovala by si. S nedôverou som hľadela na hladinu. Preglkla som. Mohol mať pravdu. Čo ja som sa vyznala do beští? Strčil ruku pod tuniku a vytiahol fľašku. Dúška dáš? Bez rozmyslu som po nej vystrelila rukou. Dala som si jeden hlt. Nie, že by som šetrila. Rozkašľala som sa a pľula krv. Aspoň takú chuť to malo. Víno, robný recept. Ochotne som mu ho vrátila. Ork stiahol pol fľaše a ani ho nestriaslo. Cestou do mesta nevychlátaš nedúškanie. Do akého mesta? Pokúsila som sa o zmetený výraz. Stratené mesto. Gnolov? Prečo predpokladáte, že hľadám práve to? Kútiky úst mu opadli. Všetci ostatní tu chvátali rovnako. Nemal na sebe žiaden batoh. Ozbrojený len samostrelom nemohol ísť zďaleka. Ani byť na veľkej výprave. Zlyhali. Pokračoval. Alebo ich zmordovali hyenomuži. Mráz sa mi usadil v srsti. A čo tu hľadáte? Teda chvátate vy? Zlovisť. Potiahol nozdrami. Zlorisť? Akože hento okrídlené zviera? Ork zakrútil hlavou. Zlorisť treba chmatnúť. Má, čo mne patrí. Uvedomila som si, že aj ja vetrím po okolí. Aha, zlodeja? Spýtala som sa. A v tom momente mi bolo jasné, koho hľadá. Kebyže viem nejak pomôcť... Zlorisť patrí mne. Prerušil ma zdvihnutím ruky. So zlorisťou netreba pomoc. So zlorisťou nemožno pomoc od teba. Ork sa pozrel do diaľky. Zjavne netušil, že sa gnolíča schovalo za blízku skalu. Jej pach sa pred foxlingským nosom neschoval. Spomenula som si na moju ufúľanú plišovú lamu, ktorú som po rokoch našla na povale. Mykla som len plecami. Opatrne sa poberať púšťou, líško žena. Riekol a postavil sa. Stratené mesto bol, buď a je stratené. Nerob chybno ako všetci ostatní.
Kývol na rozlúčku a stratil sa v lúčoch zapadajúceho slnka. Počkala som ešte pár minút, kým som zamierala ku skale. Dievča krčilo k sebe kolená. Konečne si môžem otestovať svoje teórie, prebehlo mi hlavou. Ukázala som na západ, naznačila 2 spodné tesáky a gestom si akoby niečo vzala. Ty si tomu orkovi niečo ukradla? Dievčatko sa zamračilo, založilo ruky a úmyselne sa zatriaslo. Bojíš sa ho? Ukázala jeho smerom a znova ju striaslo. Večerné slnko vystriedalo šero noci. Z pokusov o komunikáciu som zistila len to, že je sama, hladná a smedná. Darmo som jej gestikulovala, čo chcel od nej ten ork, prečo uteká. Rozhodla som sa, že jej musím pomôcť. A tým aj sebe. Odpila si z vody a hladina pohľadila poslednú čiarku. Posadila som sa a zapla geolokátor. Stále žiadny signál. Dievčatko si prisadlo. To je váš symbol. Ukázala som na ikonu hyeny. Ten prerušený kruh okolo symbolizuje mesto. Gnolíča sa usmialo a ukázalo do diaľky. Čo? Čo tam je? Ukázalo na ikonu, potom na západ. Vyplaštila som oči. Stratené mesto gnolov. Ty vieš, kde je? Prikývlo. Pritiahla som kapucňu, aby mi obedné slnko nespálilo chlby. Gnolíča sa prikrčilo a pokračovalo v pochode pomedzi vetrom po obhrízanej skaly. Cítila som, že sme blízko nepoznanej civilizácie, ktorú by prvýkrát mohol niekto obdivovať, učiť sa z nej a získať od nej vodu. Myseľ mi zatemňovala základná životná potreba. Ignorovala som moje predstavy o krvilačných gnoloch. Nechcela som veriť ani úradníkovi, ani tomu lovcovi. Dievča na mňa kývlo. Zahla som za roh a zdvihla pušku. Predo mnou sa vznášal gnol. Bezvládne telo, bez hlavy, bez nôh, pribité na skalu. Priložila som prst na spúšť a otočila sa. Vetrila som ako divá, no znetvorené telo prebíjalo akýkoľvek iný pach. Pristúpila som k nemu. Zbytky svalov a tmavej kože sa vlnili vo vetre ako prádlo na záhrade. Gnolíča ma potiahlo. Počkaj, zatajila som dých. Vnorila som prsty do úzkeho šrámu na hrudi. Pazúrmi som uchopila kus čierneho materiálu. Porezala som sa. To spravil on, hovorila som pri pohľade na kúsok obsidiánovej čepele. Zabil ho a vystavil tu ako nejakú trofej. Dievča ma znova potiahlo. Chytila som ju za ruku. Musíme sa vrátiť, nahlásiť to orkskej vláde v Kusku. Toto je odporná poprava. Takmer mi vytrhla kus chlpov. Pozrela som sa jej do očí. Až teraz som v nich badala skutočný strach. Nie, zašepkala. Na pár sekúnd som onemela. Ty rozprávaš? Kusko, nie, povedala zachrípnutým hláskom. Čubla som si k nej. Ako to? Ty mi rozumieš? Váhala, no prikývla. Zatriasla som ňou, od nadšenia aj od zlosti. zlorísť. Čo je to tá zlorísť? Vykríkla som takmer. Sklopila zrak, ukázala na telo a naznačila 2 spodné tesáky. Napodobnila jedenie. My, zlorísť. Tento raz som ja nedokázala rozprávať.
Slnko už znova zapadlo, ale obrysy stanov som rozoznala z diaľky. 3 orkovia. Skontrolovala som zásobník a v tieni duny sa začala zakrádať k táboru. Netušila som, či dievča ostalo tam, kde som ho nechala. Či bude spať, keď sa k nej vrátim. A či sa vôbec vrátim. Svaly mi horeli, požierali samé seba, prichystané ešte pracovať. Oči sa prispôsobili a videli dokonale ostro. Jeden z orkov zapálil oheň. Vystrela som sa. Chcela som mu čeliť celou mojou existenciou. Výško, žena. Vyceril zuby a spravil jediný krok vpred. Ukázal mi dlane, keď jeho pohľad spočinul na hlavní. Vy ich požierate, predsedila som pomedzi tesáky. Je zlorisť. Usmial sa. Patrí nám. Vraždíte ich kvôli mesu? Ako korisť? Puška oťažela. Hlaveň poskakovala. Ostatní orkovia sa ani nepohli. Neporozumieš lovu. Oni korisť. My lovec. 1000 rokov. Sa ich snažíte zničiť, zrevala som. Ustúpil, no jeho odporný úsmev ostal. Netušila som, čo mám ďalej robiť. Otoč a bež. Neporozumieš. Všetci neporozumeli. Hieno mláďa patrí mne. Jeden z orkov schoval ruku do tuniky. Zazrela som samostrel. Padol na zem. Zvonilo mi v ušiach, dlane strpli. Ozvené rany sa odrážala od vysokých skál. Vydesene som hľadela na bezvládne telo. Ork zozadu zreval a rozbehol sa proti mne. Ďalšia rana. Spúšť som stlačila len inštinktívne. Ork predo mnou sa už neusmieval. Zdvihol ruku pred seba. Posledný výstrel doháňal ozveny. Pískanie prestalo. Znova nastalo ohlušujúce ticho. Chvíľu mi trvalo, kým som si uvedomila, čo sa stalo. Nadýchla som sa hrdzavého vzduchu. Oprela som sa o kolená. Kebyže mám niečo v sebe, vyvracala by som to. Až keď opadli posledné čiastočky piesku, podišla som k prvému telu. V mesačnom svite sa pod tunikou zaleskla čierna čepeľ. Zahodila som posledný batoh. Niekoľko fliaž vína s príchuťou krvi som vyliala na zem. Svaly sa schladili. Chcela som kričať, ale hrdlo mi zvieral neviditeľný obojok. Vydala som sa naspäť k tomu nevinnému stvoreniu. Nevnímala som vlastné končatiny. Len jemné chlpky na ruke dievčatka. Ťahala ma dopredu. Nevidela som ani meter pred seba. Nekonečný piesok sa zdvihol a prestala som dýchať. Zdvihla ma zo zeme. Tam, zašepkala. Otvorila som oči plné piesku. Malé čierne bodky vychádzali z veľkej skalnatej steny, v ktorej boli vydlabané jaskyne. Postavila som sa. Posledné zbytky síl mi vyčarovali na tvári úsmev. A slzy. Dievčatko ma ťahalo rýchlejšie. Zastali sme pred gnolskými vojakmi s oštepmi. Stáli okolo niečoho kamenného. Zhlboka som sa nadýchla. Zacítila som vodu, než som omdlela. Otvorila som oči. Nado mnou stáli hyení muži. Opatrne som sa posadila. Na hrudi som pocítila chladný kov. Kopia mi mierila rovno na srdce.
Gnolovia sa rozostúpili a predo mňa vykročila hyenia žena. Cudzinec pritákal mláďa? Spýtala sa. Za ňou som zbadala gnolíča. Prikývla som a napila sa tej najchutnejšej vody. Prežila? Žena otočila dlane k stropu jaskyne. Všetci prežijete, povedala som. Už vás nebudú zabíjať. Načiahla som sa do batohu. Kopia mi pripomenula moju pozíciu. Zdvihla som ruku a pomaly vytiahla dýku. Žena zvážnela a vzala si ju. Čo cudzinec stvoril? Už vás nebudú loviť. Oznámim to. Dostanete ochranu. Prezrela si dýku. Zahodila ju a otočila sa na dievča. Cudzinec tebe pomoc? Dievča sa roztriaslo a zakrútilo hlavou. Ona nič netuší. Vyriešila som to sama, povedala som. Žena zapískala. Dvaja gnolovia ma zdvihli ako vrece. Musela som napnúť svaly, aby sa mi nepodlomili kolená. Ty čo tvoril? Kde lovci sú? Sú, mŕtvi. Ty žahuba naša. Pomoc nemožno zvoristi. Čo? Šepkala som. Veď vás jedli, ako nejakú zver. My sme zlorisť. Zahučala a buchla sa do prs. Veky zlorisť. Oni lovec. Len odvážny, čo prežila lov, možno žiť. Nedokázala som nájsť slova. Muži spravili krok dopredu. Cúvla som. Ty odídeš. Zničila si lov. Večný lov. Otočila sa a niečo nezrozumiteľné vykríkla na dievčatko. Vavguakat. Gnolíča prikývlo a odišlo smerom k jaskyni. Čo s ňou spravíte? Ona sa nič nemôže. Kopie ma odprevadili na rozhorúčený piesok. Posledný krát mi spočinul pohľad na studni. Dotackala som sa za prvú skalu a zviezla sa na zem. Vo fľaši nebola už ani kvapka vody. Vytiahla som pušku a skontrolovala zásobník. Ikona aktuálnej pohody. Vydesene som hľadela na bezvládne. Naše anály dokumentujú gnolské útoky aj na príslušníkov ich vlastnej rasy. Sa ich snažíte zničiť. Opatrne sa poberať líškou. Opatrne sa poberať púšťou, líško žena. Zips sa zasekol. Skús to povedať rýchlo. Podľa historických zápisov dokázali niektoré izolované komunity žiť s orkskými... Blbosť. Kontrolovala som. Nekontrolovala som nič. Ani seba. I know nothing. I'm Jon Snow. Valar Morghulis. Hladina pohľadila. Valar Morghulis. Jej pach sa pred foxlingským nosom. Valar Morghulis.